si to ako svoj plán. Pravda, problém je, že zároveň tomu zatlieskali všetci, ktorých sa to nebezpečne týkalo, lebo im odľahlo. Lebo to vyšetrenie môže trvať mesiace, roky, bolo jasné, že pred voľbami sa predsa nič nevyšetrí. A hoci minister vnútra uisťoval a udržiava verejnosť takej nádeji, že ešte príde k nejakým výsledkom, vieme všetci, keď sa nad tým zamyslíme, aká je to komplikovaná vec, koľkých ľudí sa týka, že pred voľbami určite k žiadnym výsledkom prísť nemôže. Netvrdím, že je to slepá ulička, táto myšlienka, ale možno aj potom aj samotní aktivisti hľadali iné požiadavky. No a toto stretnutie chce dať slovo vám a diskutovať o tom. My sme tu dali ten papier s našimi desiatkami požiadaviek, ktoré je aj ťažko prezrieť takto na pokytre. Ale v čom sú vlastne tie vypínače korupcie? V čom sú, ako by malo vyzerať 5 alebo 10 požiadaviek, ktoré by zmenili Slovensko? Ako by teda mal vyzerať nejaký tlak na politické strany teraz pred voľbami, nie po voľbách. Po voľbách bude všetko inak a možno bude aj veľký záujem zosmiešniť a bagatelizovať úsilie nahnevaných ľudí, ktorí kritizovali korupciu. A teraz by som sa pokúsil dať slovo vám, čo ale nebude brániť, aby kdokoľvek z mojich milých kolegov, ktorí prijali pozvanie za stôl, komentoval veci. Vy ste sa hlásila ako prvá, nech sa páči. Ale som si to myslela, že som dala priestor. Keby ste sa predstavili... Tak, volám sa Filip Škarpišek a mal by som pár otázok na pána Nikolsona. Ak by som mal samozrejme. Dobrý deň, pán Nikolson. Volali sme si predvčerom, že sa máme stretnúť, povedali ste mi, že ráno mi zavoláte, nezavolali ste mi, napísal som vám SMS-ku, na ktorú ste mi neodpísali, je to teraz nie podstatné. Tak by som mal na vás otázku, že pán Nikolson, prečo ste strašne znechutení z ochránky, keď ste povedali, že bez ochránky neprídete? A vedeli ste vopred, že tá ochránka bude? Čo pár veci, poprvé, ja som nepovedal, že neprídem bez ochránky, to je normálny vymysel. No, tak máme na to dôkazy. Máme na to dôkazy, ktoré sú platné, kde to je napísané. Tak ukážte tie dôkazy, lebo taký dôkazy nemôže existovať. Ja som dostal od pani Lehockej SMS, že tu máte číslo na policajta, volajte ho, on vás bude prevádzať. Ja som povedal, že nechcem a nevolal som ho a ona mi volala, že kde si, že ten policajt, že nepotrebujem, nevolal som. Odišiel som na tú tribúnu a tam boli 4 ľudia, ktorí prvýkrát som v živote som ich videl a tak to bolo. Ktorí vás samozrejme odviezli potom domov a vedeli ste, čo máš taký, nie je to... Kam vám vozili? Odviezli vás domov? Nie, to je úplne vymysel zase. Ako, ak neviete, o čom hovoríte, prosím vás, nehovoríte blbosti do verejnosti, dobre? Nehovorím blbosti, sú na to dôkazy samozrejme. Ale možno vám uložíte dôkazy. Ale ak dovolíte, o čom vy ste začali diskutovať? Vy tu máte možno nejaké spory, ale nás do nich nič. A mňa nezaujímajú. Ani väčšinu týchto ľudí. Ak si chcete s Nikolsonom niečo povedať, tam hore je kaviareň, alebo usporiadajte si svoje zhromaždenie. Dajte ten mikrofón. Prepáčte, to všetko súvisí. Dajte ten mikrofón, dajte. Potom sa poďte hádať tam bol. Presne to nie. Ja sa vám čudujem, počúvajte, vy ste z tých demonstrantov? Som jeden, ale... A čo ste si sem prišli hojiť? Nedočal som sa nič hojiť. No tak, keď nemáte čo povedať veciam, o ktorých je... Čo týmto hovorí? Týmito vyjadreniami, ktoré sú absolútne pravda. Tento mladý pán na ešte sa s ním pohádať nikde, madam. Pán Nikolson, vyjadrite sa k tým rozkolom a ukončíme to, pretože ja chcem hovoriť o korupcii a vy si chcete... A on je skorumpovaný? Ja neviem, že A vôbec nezaujíma, kto ho odniesol domov, už buďte ticho so svojimi sprostosťami. Ľudia, ak vás môžem poprosím vás, ja som čakal strašne dlho na túto chvíľu, na ten spontánny protest a bolo by veľmi zlé a bolo by mi aj strašne ľúto, keby sa to nejakým spôsobom začalo uberať inde, než sa to celé uberá. Prečo hovorím, že som čakal a mám z toho naozaj obrovskú radosť, že sa takto spontánne prejaví odpor?
voči tomu, akým spôsobom funguje naša spoločnosť. Ja som mal tú príležitosť a bola to pre mňa veľká česť plniť ten záväzok, ktorý sme dali Európskej únii pri vstupe v 2004, že vybudujeme štandardnú, profesionálnu štátnu službu alebo verejnú správu, ktorá bude fungovať tak, ako funguje v rozvinutých demokraciách.